Dnešnom zápase by sme sa chceli revanšovať za minulú týždňovú prehru s Malžurincami, kde sme doma prehrali 1-0. Od dnešného zápasu očakávame, že super hoď aj na poslednom mieste bude kúsať, bude hrísť, bude sa toho brániť. Zaujímavá bilancia nie je pre nás pozitívna, jedna remíza, jedna prehra. Takže pevne verím, že v dnešnom zápase budeme mať šťastnú streleckú nohu a prelomíme s týmto superom smolu a vyhráme a udržíme si 4. miesto v tabulke aj po dnešnom kole. Prišli sme sem s cieľom niečo uhrať, postavenie v tabulke nám veľmi bodovať, pokiaľ chceme ešte nejakým spôsobom žiť. A vieme, že je to ťažké, máme veľa zranených hráčov, ale tak je futbal a pokúsime sa dnes do nemožného. Bojuje do posledného dýchu a nikdy sa nevzdávaj. Eška, Eška Blava, víťazstvo vždy zlatku futbála. Eška, Eška, Eška Blava, hrdosť, česť a večná sláva. Eška. Pome Blava, rob to! Pome Blava! Adam Pavlík, stav svetnutia, štáb Lava, to je parti za Brešín, 1-0. Ešta Blava, Jaslovské Bohunice, Partizan Prečín, 2-0. Dobrý, však bolo už na čase. Sa zastreľovalo a už to vyšlo konečne. Mama fandí, áno. Spokojná? Spokojná. Zatiaľ spokojnosť a uvidíme ešte druhý polčas. Čo uvidíme. Dúfame, že ešte pridáme nejaký ten gól. Ešta Blava, to je Partizan Prečín, 3-0.
Dobre. Ještě bola. Dobrý. Je tam. Dobre. Dobre. Práve som konštatoval pred chvíľou, že minulý zápas na Hody hrali tí naši chlapi podstatne lepšie a pritom prehrali. Dneska sa im zadarilo a som rád teda, takýto výsledok urobí radosť všetkým určite. Martin, padol to tam dnes, už si hral celý zápas, noha v poriadku. No tak konečne, už to bolo tak, že bezbolestné a myslím, že sme boli celý zápas jasne lepší, super bol slabý podľa mňa. Odráža to aj výsledok 7-0, už potom boli aj pekné kombinačné akcie a som rád, že mi to tam aj padlo, aj chlapcom ostatným. Tréning bol veľmi náročný, hneď v nejakej 20 minúte to už bolo veľmi rozkopané, ale našťastie sme sa ukludnili tým prvým gólom a druhý polčas to už bola jednoznačná jazda. Tak možno teraz znie smiešne to moje predzápasové hlásenie o tom, že by sme chceli bodovať, ale myslím si, že zo začiatku to nebol z našej strany až taký zlý výkon. Dostali sme pomerne rýchle dva góly, ešte sme sa snažili s tým zápasom niečo urobiť, ale po tretom góle už mužstvo padlo aj psychicky. Svedčia o tom ďalšie dva vlastné góly a s takým zápasom už je ťažko niečo robiť, najmä keď nemáte možnosť zmeny ani striedania. Takže
asi jednoznačné a zaslúžené víťazstvo domácich. Môžeme len pogratulovať a už sa sústredím na ďalší zápas. Potrebovali sme to už, jednoducho sme to potrebovali. Potrebovali sme takýto výsledok, lebo do dnešného zápasu sme nedávali veľa gólov. Dávali sme strašne málo gólov, mali sme problém s premieňaním šancí. A ja pevne dúfam, že v tomto zápase už sa to zlomilo a pevne dúfam tomu, že chalani si uvedomili už niektoré veci, ktoré sme robili zle, na ktorých sa snažíme pracovať a hovorím, dúfam, že už to bude dobre a už to bude väčšia pohoda, ako to bola doteraz.